Na tvrdú pôdu. Nevedeli sme sa do toho nejako pustiť, nevieme si s tým rady. Prichádza silná technika. Terénne práce nebudú veru žiadna malina. A pekná predzáhradka. Táto predzáhradka má naozaj vítať ľudí, má byť pestrá, farebná. Môže vzniknúť už za 2 dní. My budeme to také malé vyvýšené záhony. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.